Takže čaute, ja si tam u môjho nového videa na tomto YouTube kanáli a dneska si ideme zajazdiť na traveling móde. Nachádzame sa na Aničke, na takom mieste kde, neviem, či nás stále vyženú. Uvidíme a chcem sa vám poďakovať za zliadnutia na tých videách a teším sa, no mám z vás radosť za jedno video, ktoré má už pomaly 500 zliadnutí, takže vám veľmi ďakujem a my sa ideme vrhnúť na video, takže poďme. Was hurt. You came to